Aký gombík? Noví Websterovci od 23. decembra na Dvojke. Pripraviť sa? Pozor! Riechu! Zmar! Zmar! Tak na tú pozor, chlapi. Takéto sú najhoršie. Čože? Musíme použiť silnejšie kúzla. Čo? Kto? Pšt. Au. No, a to je všetko. Láska tá zmáha každého z nás. Lásky plné Vianoce ako z rozprávky. Z RTVS. Slovensko Advent 2019. Na druhú adventnú nedeľu vás z Reduty v Spišskej Novej Vsi pozývajú Mário Kulikolár so skupinou Desmod a občianske združenia Cesta von a Dar života. Moderuje Jarka Lajčáková-Hargašová. Slovensko Advent 2019. O čosi viac štedrých dní. Koncerty vám prinášame naživo každú adventnú nedeľu o 20:10 na Dvojke a nasledujúci pondelok o 19:00 v Rádiu Regina. Vždy niečo nové. Aj vy by ste sa radi zdravo a pestro stravovali, ale pre hromadu hrncov a kuchynských zariadení sa už nezmestíte do vlastnej kuchyne a pritom ich vôbec nepoužívate? S tým je však koniec, pretože prichádza Power Air Fryer Multifunction. Toto zázračné kuchynské zariadenie 9 v 1 dokáže nahradiť fritézu, grill, trúbu, sušičku potravín, mikrovlnnú rúru a mnoho ďalších. Power Air Fryer Multifunction je prvý prístroj na svete, ktorý funguje ako teplovzdušná fritéza bez tuku, grill a sušička potravín zároveň. Teplovzdušná fritéza bez tuku suší, grilluje, pečie mäso aj cestoviny, gratinuje, praží, ohrieva a dusí. V tomto kuchynskom zázraku sa ukrýva supersila 1800 W. Vďaka modernej technológii Airflow dokážeme pomocou horúceho vzduchu pripravovať jedlá naraz na 3 úrovniach, pričom spotreba tuku je o 80% nižšia ako pri klasických spôsoboch prípravy. Hranolky už nebudú plávať v zdraviu škodlivom oleji, lebo je tu konečne Power Air Fryer Multifunction. Sofistikovaný Easy Touch Display vám umožní pripravovať jedlá jediným stlačením gombíka. Vyberte si jeden z 8 voliteľných programov. V zariadení je zabudovaný aj otočný grill. Vychutnajte si grillované kurča šťavnatejšie a krehkejšie ako kedykoľvek predtým. Alebo si upečte klobásku odteraz bez pridania masti a oleja. Zabudovaná sušička potravín vám konečne umožní domácu prípravu sušeného ovocia prirodzeným spôsobom, bez pridania tuku a cukru. V zariadení Power Air Fryer Multifunction sa snúbia všetky prednosti moderných teplovzdušných fritéz. Jednotlivé časti možno čistiť v umývačke riadu. Teplovzdušná fritéza bez tuku suší, grilluje, pečie mäso aj cestoviny, gratinuje, praží, ohrieva a dusí. Toto zázračné kuchynské zariadenie 9 v 1 zaberá málo miesta a varí oveľa zdravšie, hoci aj s 80% nižšou spotrebou tuku. Zavolajte hneď teraz a objednajte si ešte dnes zariadenie Power Air Fryer Multifunction s Easy Touch displejom, inteligentnými programami a modernou teplovzdušnou technológiou. Pripravujte svoje jedlá so spotrebou tuku nižšou hoci aj o 80%. Toto všetko môže byť teraz vaše za uvádzaciu cenu Mediashopu. A to ešte nie je všetko. Iba dnes vám ponúkame receptár Power Air Fryer Multifunction, v ktorom okrem iného nájdete recept Erika Týsa na plnenú morku obalenú slaninou a tiež na praclíkové goličky v slanej kôrke. A to úplne zadarmo.
A ešte stále sme neskončili. Ak zavoláte teraz a výrobok si objednáte, na dôvážok vám pošleme extra doplnky Power Air Fryer Multifunction. Otočný košík vhodný na prípravu dokonalých hranoliek, gratis, čiže zadarmo. Rážeň k príprave chutného grillovaného kurčaťa a pečeného mesa taktiež gratis. A k tomu 10 kusov nepostrádateľných rážňov na mäso a zeleninu, taktiež úplne zadarmo. Len sa zamyslite nad tým, koľko rôznych zariadení potrebujete na prípravu toľkých rozmanitých pokrmov. Celková cena týchto zariadení sa môže vyšplhať na 100 eur, hoci aj na 700 eur. Zabudnite na to. U nás celkom určite nezaplatíte 700 eur, ba ani len odporúčanú spotrebiteľskú cenu, ktorá predstavuje 269,90 eur, pretože my v Mediashope vám ho teraz dáme o 100 eur lacnejšie. Áno, počuli ste dobre. Môžete si ho okamžite objednať len za 169,90 eur. Takže jediným telefonátom ušetríte 100 eur, čo je, priznajme si, naozaj pozoruhodná suma. Takže Power Air Fryer Multifunction môže byť teraz váš lacnejší o 100 eur namiesto 269,90 eur za 169,90 eur. Teraz dávajte dobrý pozor. So zákazníckou kartou bude cena ešte nižšia, iba 149,90 eur. Zároveň za vás zaplatíme poštovné, bude teda pre vás gratis. Túto ponuku nesmiete premeškať. Buďte medzi prvými, na ktorých urobí tento kuchynský zázrak hlboký dojem. A keďže my už vieme, čo dokáže, aj na Power Air Fryer Multifunction sa vzťahuje z Mediashopu už dobre známa 30-dňová záruka vrátenia peňazí v prípade vašej nespokojnosti. Zavolajte hneď teraz, alebo si objednajte na webovej stránke www.mediashop.sk.